Dneska okrem iného oslavujeme aj dvoch takých mučeníkov. Ešte tuším, že je tam aj tretí svätý, ale tako liturgicky, ešte viac ich je tam, svetcov dňa. Jan Fischer, to bol biskup, a Tomáš Mór, to bol laik, tuším, že ženatý, malé deti. A obidvaja pohoreli na jednej veci, no pohoreli. Anglicku, hej, to boli v Anglicku ľudia žijúci. Kráľ mal svoje predstavy, maniere, a on sa chcel vyhlásiť za hlavu cirkvi, a obidvaja to tak nejako dali najavo, že s tým nesúhlasia. Tak na základe toho skončili mučenickou smrťou. A rozmýšľal som, že čo dneska je také podobné, ako nemyslím, že mučenickou smrťou, ale čo je takým mučeníctvom. Mučeníctvo je to, čo je také ťažké. Hej. To je veľa vecí, čo tak človeka môže mučiť a vytvárať mu proste pnutia duše a prežívania. A jedna skutočnosť taká je, celkom ten Abraham do toho sedí, hej, je a nachádzať, ako Boh koná v súčasnosti, o čo mu ide, a byť v tom, hej, byť v tom a rozumieť tomu a nechať sa z toho vtiahnuť. A toto je mučenické. Lebo ako, viete, my sme aj ako ľudia nejako nastavení, my sme ako cirkev nejako nastavení, my všetko je nejako tak proste nastavení. A teraz je Boh, ktorý koná. Hej. A teraz byť v tom znamená seba nehať, ako keby, ono je to také ľúbivé na jednej strane, hej, že ponárame sa do Ježišovho srdca, ono je to na jednej strane také ľúbivé a láskavé, ono to také v podstate aj je, hej. Len to naše dovolenie alebo naša priechodnosť do toho, aby sme boli ponorení v srdce, tá je pre nás mučenícka. To je pre nás mučenícke. Hej? A konanie Ježiša je naozaj v jeho láske, lenže v láske do plnosti. A toto je problém dneska, že čo to znamená? Hej? Ísť do plnosti. Hej? Toto je problém. Hej? Čo je to tá plnosť? A ako sa ona tvorí, a ako ona ide a čo tam Boh robí, aby tá plnosť Boha. Tak toto je, hej, že akože ono je to dobre z Božej strany, ale z našej ľudskej je to neustále stávanie sa a dostávanie sa nejako tak. Tak ono aj ten Abraham, všimnite si, on tak proste výborný v tom, že včerajší jeho príbeh, tak ide, odchádza z tej starej krajiny, odchádza z toho starého myslenia, hej, toto si všimnime, odchádza zo starej krajiny. Mne sa ten text veľmi páči, ktorý bol včera. Som si ešte potom pozeral, odíď zo svojej krajiny, od svojich príbuzných, z domu svojho otca. Všimnite si toto, toto je nepríjemné, odísť z domu. Odísť z toho, kde ja mám ako keby to, ako som vytvorený, hej, v tom prežívaní. Toto je mučenictvo. Ale vidíme, že Abraham to mučenictvo absolvoval, pretože ten postoj, ktorý má k Lótovi, je len prejavom dobrého rozomletia jeho myslenia a jeho nastavenia a jeho výchovy. Tak to vidno, a dneska sa to ukáže, to ovocie, je to ovocie zmierenia. Zmieriť a zjednotiť veci v živote nedokáže hocikto. Zmieriť veci dokáže len ten, kto sa necháva rozomlieť. Hej. Nie ten, čo si potvrdzuje seba, ale ten, čo nechá seba rozomlieť. Ten dokáže veci zmierovať. Hej. Ten, čo si potvrdzuje seba a svoju pravdu, tak to není zmierujúce, on nebude zmierovať ľudí. On sa bude potvrdzovať svoju pravdu. Takže takto to je. Ale ten, čo sa nechá rozomlieť, hej, vo svojej pravde, vo svojom dome, ale však toto je dom mojho otca, ale ako to takto. A to mohol aj Abraham povedať.
Bratia, sestry, chápete, prečo je on praotec viery? Lebo on je inak v Božom konaní. On je tak v Božom konaní. Chápete prečo? Lebo sa nechal rozomlieť zo všetkého, čo mu bolo vlastné. Čo bolo domom jeho otca. Čo bolo toto. No a toto je, a toto je mučenické. Toto je mučenické. Ale keď toto prebehne, tak vtedy sa dá aj chápať, ako Boh koná. Dá sa zmierovať veci. Vtedy z tejto východiskovej... Toto je pozícia, z ktorej to proste ide. Iné pozície sú o odboji, dokazovaní si vlastnej pravdy, dokazovaní si svojej veľkosti, dokazovaní chyb iných, súdenie chyb iných. Áno, to je plno. To je všade. Keď je nejaký rozpor, tak jedna stránka si dokazuje, druhá stránka si dokazuje. Viete, a nie jednej osoby tam v tom spore, ktorá by bola abrahamovská. A keď nie, tak vy môžete, to sa nedá zmieriť potom. To sa nedá. To je nezmieriteľné. Pokiaľ sa nenájde aspoň jedna osoba, ktorá bude taká. Keď máte nejaké pnutie, tak nedá sa niekto medzi niekým. Hej, ono to môže byť dlhodobé, ono to môže byť nejaké zranenie, ktoré sa stalo. A nezmierí sa to, pokiaľ sa nenájde niekto, kto bude ako Abraham. Hej, sa to nezmierí. Proste sa nezmierí. Na toto je postavenie zmierenie. Hej, na takomto pochode, na takomto rozomletí ako človeka, ktoré je mučenícke, je nepríjemné. Nie je príjemné. A z hľadiska človeka nie je príjemné. Ale z hľadiska Boha a z hľadiska toho, keď už ako keby to tak už je, tak už to je iné. Ako ten Abraham, keď sa nehal rozomlieť, tak potom už v tej zasnubenej zemi už to bolo pre ňoho aj také príjemné z toho pohľadu požehnania, hej, že a úrody. Hej, ale keď mal odísť z toho domu svojho otca, tak to nebolo príjemné. Ale keď si už vychutnával tú úrodu v tej zasnubenej, tak už to bolo príjemné. Hej, lebo už bol rozomletý. To je to mučeníctvo. Mučeníctvo je rozomletie. Viete, my si mučeníctvo veľkrat predstavujeme ako nejaký taký hrdinský príbeh, veľmi sci-fi a veľmi takú rozprávku máme, takú predstavu o tom. Že taká rozprávka, ale to je rozomletie vnútra, ktoré spôsobuje, že mi to berie moje predstavy, berie mi to veľakrát to, čo by som chcel, mi to zoberie a to bolí, hej. To, ako myslím, berie mi to moju pravdu, berie mi to moje túžby a toto všetko. A to je rozumielajúce. Hej, to je nepríjemné. A toto je mučeníctvo, to je pochod. To už, keď oni boli mučeníci mnohí, tak to už je taký záver toho všetkého. Hej, ale to, čo je predtým a to, čo je v srdci, a to, čo sa v srdci deje, tak v srdci je to mučeníctvo. Istým spôsobom nikto z nás nebude Boží, pokiaľ nebudeme mučeníci. Ale nie v zmysle, že nás musí niekto zabiť krvavo alebo nie. Ale pokiaľ vnútorne nebudeme rozomletí. Nikto z nás nebude Boží, hej, lebo my sa stávame Boží v týchto mučeníctvách sa stávame Boží. Hej, ono aj to ponorenie do Božieho srdca veľmi súvisí s tým, že dobre, je to mučeníctvo a potom je ako keby tá slasť toho srdca. Je aj to mučeníctvo a potom tá slasť. Hej, že, a to rozomletie tých našich predstav, tých našich túžob, tak to bolí, to je mučenické, je mi renku, hej. Ach, to je strádavé, to je nepríjemné a nikto to z nás nechce. Lebo ona, tá naša predstava, tá naša pravda vyzerá byť taká životodárna, taká slastná, taká. Nie to, že si ho nechám zobrať, že si ho nechám rozumieť, to nevyzerá slastné a dobré, to vyzerá nepríjemné, ono to nepríjemné a ono je to mučenické. Hej. A keď sa to proste zrealizuje, tak potom príde to ponorenie ľudského srdca z toho Božieho srdca a potom príde aj tá slasť z toho celého. Hej? Čiže my ako by sme nemohli ani zažiť to Ježišovo srdce bez toho mučeníctva. Hej? To vôbec, aby sme to Ježišovo srdce tak zažívali a zažívali viac, tak ono to nás stojí, tak tú mučenické, to utrpenie, to také všelijaké v nás pnutia. Hej, čo všetko si človek musí tak vystrádať, možno sám so sebou. Hej, čo si musíme vystrádať niekde, kde sami tak prežívame, kde my sme a kde to na nás dolieha a kde to tak nejako šeliako
sa tak ocitáme, tak tam je to mučeníctvo, ale to je dobré, hej, to je dobré, lebo proste to nás tvorí a to z nás, to srdce tak, ono to aj zmekne, to srdce potom, a potom je také, že to potom to Božie srdce môžeme viacej tak zažiť a viacej do neho tak akože vychutnať a potom môžeme aj presne, aj Božie konanie, že ako koná, odhaľovať na základe toho. Na základe toho sa odhaľuje to Božie konanie, toho, čo robí, na základe toho je Božie zjavenie, na základe toho si človek potom vychutnáva, hej, aj to srdce, ale nejde to bez toho mučeníctva, nejde. A v tomto je to dobré, ten Tomáš Moraj, Jan Fischer, že oni sú nám veľmi blízki, vstávaní sa nášho srdca takého, ktoré objavuje viac tú Božiu slasť, tú Božiu vášeň, tú Božiu prítomnosť, tú Božiu lásku, túto pojivo, tú živú vodu. Ak toto není, ak my toto proste nemáme, tieto pnutia, tak my nebudeme poznať Božiu lásku. A keď nebudeme poznať Božiu lásku, tak jasné, že to také. Toto je taká cesta, hej, k Božej láske. Ona je aj s rôznymi inými cestami spojená, hej, taká tá mučenická cesta, hej. To je to mučenické, ako sa my mučenicky dostávame k Pánu Bohu. Ale je to také naše osobné mučeníctvo. Hej, a ono už potom, keď ten človek dokáže sa takto profilovať, tak potom dokáže byť človek obhajca viery, alebo zastanca viery, alebo potom tá viera má pre neho cenu. Ona má pre neho cenu preto, lebo si pre neho niečo vytrpel, aby tú vieru mal, aby tú lásku Božiu mal. Hej, že my keď si vytrpíme preto, aby sme mali Božiu lásku, že si to odtrpíme nejakým spôsobom, tak ono je to hodnotné. A keď je to hodnotné, tak ja už potom fakt nie vonkajškovo bránim tú vieru, ale vnútorne ju bránim. Hej, tá obrana viery Fischera alebo Morusa nie je vonkajšia obrana viera nejakých vonkajších vecí. Lebo to takto v tomto nespočíva, že vonkajško idem rád. Nie, tu ja viem, čo ma to stálo, hej, ako to má cenu, ako aby tá Božia láska bola, toto bolo. A ja sa teraz toho akože nejdem len tak vzdať. A na tom je už potom postavené to ďalšie mučenictvo, ktoré oni absolvovali. Na tom je postavená tá obhajoba. Je to nie teologická obhajoba nejakého zákona, hej, že sa ideme tu tentovať, že či tento zákon, alebo tento, nie je tak. To nie je vonkajšie. To je vonkajšie, hej, keď toto obhajuje sa. Hej, to je nejaký zákon alebo nejaká teológia, keď sa vie, to sú vonkajšie pnutia. Ale toto je vnútorná obhajoba niečoho, čo som si v živote prebojoval, prekráčal, prečo som si aj pretrpel a preto to má moju cenu a ja si idem obhajovať to, lebo však ma to stálo, čo si Jemineňku. Koľko strádania, koľko vzdávania, koľko obety a bolesti, aby to bolo, aby bola tá Božia láska, koľko ma to stálo a teraz ja mám vnútornú tendenciu to obhajovať. Ale z tohto pochodu to ja budem obhajovať. Nie z vonkajšieho pochodu, ale z vnútorného. Z vnútorného pochodu sa obhajuje Boh. Lebo ináč je to teológia, viete, koľky sa pnuli na teologických veciach, na veciach zákona. Ale to nebolo akože niečo, čo prinášalo mučeníctvo, alebo čo. To boli vonkajšie veci, to sú vonkajšie veci. Tam človek sa potom na to vykašle, že nemá to pre neho cenu sa handrkovať alebo nejako zasadiť. Hej, sa neviem veľmi tam zasadzovať na to. Ale ma to vnútorne stálo. Hej, to Ježišovo srdce, kým človek spoznal. Ak ma tá Božia láska vnútorne stála čosi, istú cenu, lebo ona nás stojí aj odriekanie. Ona stojí odriekanie, hej. Koľko odriekania stojí aj tá Božia láska. To je z našej strany, to neviem z Ježišovej strany, ale teraz my sa potrebujeme na to zo svojej strany. Ak ja viem, či ma z mojej strany stála jeho láska, vtedy som ochotný za ňu, lebo ona stojí. Lebo ako, čo všetko človek ako si proste nedovolil, čo všetko človek povie nie, lebo ja idem za Božou láskou, hej. A toto je ten boj, ktorý je aj mučenícky, aj náročný, aj ťažký. Toto je to zomieranie sebe. Hej, preto ono, spoznávanie Božej lásky, aj to zomieranie sebe vlastným potrebám, vlastným túžbám, vlastným predstavám. A toto, keď sa deje, tak a človek cez to ide, tak potom, a potom prichádza na základe toho tá Božia láska, tak to má takú cenu pre ľudské srdce, že vtedy je človek schopný položiť za to život. Preto mučeníctvo není vonkajší, hej, sci-fi nejaký hrdinský príbeh obajoba, ale vnútorný boj, v živote prebiehajúci, bojujúci, vzdávajúci sa, nachádzajúci Božiu lásku a na základe toho to potom ide. A takto išiel Abraham. Takže šiel Abraham a potom dokázal zmierovať veci, poznať Božie konanie,
na základe toho sa tá viera rodí. Ona sa tak rodí aj, aj takto. Takto sa viera rodí. V nás takto sa tá viera, skrze aj tú Božiu lásku samozrejme, tú Božiu prítomnosť rodí. Ale ona sa to tak pekne hovorí niekedy, že Božia láska, Božia prítomnosť, viete. A ono je to veľakrát sci-fi, keď to ľudia nezažívajú, ale ľudia to nezažívajú aj preto, lebo tam není ten grill. Tam není tá vnútorná, ten lis vnútorný, hej. To, čo tak vnútorne sa tam deje, aby Božia láska bola. Není tam to mučenícke, hej. Akože to, aj čo bolí, aj čo... hej, že... Nechcem to tak negatívne povedať, že pani, čo sa bude musieť dneska vzdať, aby bola tvoja láska. Ale niekedy to tak aj je trošku. Hej, čo človek musí takto. Hej, ono tá Božia láska je, ale aj výsledkom takého boja. Hej, aj každý deň, aj výsledkom nejakého pochodu nášho prežívania a takého všeličoho, čo sa môže mlieť. Každý tak máme svoj život a svoje srdce, kde to tak prežívame, seba aj veci. Hej, a čím je to bohatšie, je to naše srdce a čím vlastne tak aj ďalej ideme, tak tým sú tie boje aj niekedy také náročnejšie alebo ťažšie, ale o to je aj láska väčšia. A to je to láska väčšia Božia, hej. Niekedy je také ťažké, hej, že čím viac človek má ochotu aj možno strádať, tak tým viac bude aj milovaný. Hej, tak to je tak v Bohu, to je také paradoxné, lebo ono v tej spoločnosti je to skôr tak nastavené, že milovaný budem vtedy, keď budem mať, hej, všetko, po čom túžim. Hej, že tedy budem sa cítiť milovaný. Lebo sa mi dostane to, čo chcem, a budem milovaný. Ale v tom Bohu je to také, že budem veľmi milovaný, ale akoby najprv som musel stratiť. Musím stratiť, hej, keď stratím, keď nechám niečo si zobrať, alebo niečo sa mi nedostane, po čom túžim, a po čom túži moje srdce, tak potom budem milovaný. Hej, toto je v Bohu. Hej, a teraz tú našu predstavu, ktorú máme o tom, kedy bude milovaný, a spojiť s tou Božou, ako to funguje, to je niekedy ťažké. Hej. Keď sa to nespojí, tak potom nie je Božie lásky v našom živote. Hej, že je nejaká teológia, nejaké náboženstvo, nejaká viera, ale nie je Božia láska, pretože ten pochod nie je tam správny. A tak nech naozaj nás ten Tomáš Mohr a Jan Fischer tak nejak motivujú alebo vedú aj ten Abraham, tie naše srdcia, tak aby aj bolo veľa tej lásky Božej. Ono už potom, keď je, tak človek si povie, že fajn, ale aj teraz jasné, že to Ježiša stalo, dneska sme sa pozreli na to z našej strany, ale aj nás to stojí, aby bola tá Božia láska. I samozrejme, pretože sme sa od nej vzdialili a pre rôzne takéto pnutia nás stojí. Ale nevadí. To, čo stalo Ježiša, to nejdem ani hovoriť z jeho strany. Ale povedzme si pravdu, čo to je z našej strany, aby sme... A to je aj dobré, že Ježiša stále nastojí a to nás tak proste spája. To nás tak spája, hej, že má to svoju cenu. Ona má cenu, ona je cena. Viete, láska, ktorá je tak ako keby, že... Akože tak, ako keby, že nič nestojí, tak ako ona je taká, že... Dobre, že splánie, ona tak splánie a zhasne. Hej, to sú také tie splánutia, neskutočné splánutia, zhasnutia, ako nechcem byť zlý, alebo čo... Hej, na nejakej diskotéke, keď nejaká láska splánie, akože vyzerá veľmi veľká. Hej, a za chvíľku je po nej, hej, akože za chvíľku, akože... A Božia láska, že ona tak rýchlo akoby nesplánie, hej, že čo stojí, hej, a toho, aby bola, ale už keď je, tak ona už potom ostáva. Hej, to je taký ten rozdiel, hej, medzi... Ona sa tak ťažko rodí, tá láska, ale už keď sa zrodí, tak už je stála. Zase tá ľudská láska, niekedy ona je taká tak rýchlo, ísť tak rýchlo dá, ale potom rýchlo zvedne. Jako rýchlo vypučí, tak rýchlo zvedne. A tá Božia pomaly, neskutočne, nemožne, ale potom je už stála. Takže takto je to, keď si to s láskou ľudskou a trošku s láskou Božou dáme a fajn, nech nás tak vedú v živote títo svetci, oni vedia, ako tu chodiť a ako prežívať tak, aby sme tej lásky mali úplne veľa, naplno. Amen. Jeden like, druhý zasvetený, Tomáš Mohr a Jan Fischer ukazujú krásne na Božiu lásku a ukazujú na to, že ona sa rodí a rodí sa skrze mučeníctvo, aj to nekrvavé, rodí sa skrze to ten vnútorný pochod, hej, to tak ide v našom živote, ak ideme duchovne, tak to tak stále ide, hej, že tá láska, ona chce byť stále, ale ona má takú tú cestu,
do nášho srdca aj skrze to, čo stráda naše srdce, to, čo bolí naše srdce, to, čo nie je príjemné pre naše srdce. Na základe toho ona veľa prichádza a je, hej. Keď chceme nejakú lásku, tak nejaké mučenictvo musí byť. Keď chceme veľa lásky, tak musí byť veľa. To, hej. Veľa sa musí byť človek tak akože vzdávať. Ale toto nechce samozrejme odradzovať nás, len ono, potom tá láska má cenu. Hej, je naozaj vydobitá a potom aj pochopíme z Ježiša, z jeho strany to mučeníctvo, hej, lebo presne aj z jeho strany je to také, aby sme ho my mali. My ho tak potom chápeme, že aha, to je takto, takže nám to aj taký pochop dáva smerom k Ježišovi a to nás vlastne tak ponára do tej Božej prítomnosti, do tej Božej lásky, do toho jeho srdca a potom na základe toho sa dá veci riešiť, robiť, ísť, chápať, rozumieť, zjednocovať a tak ďalej. Hej, že ono to potom prináša veľa ovocia. Hej, človek musí so sebou tak pracovať možno, alebo nechať, aby sa tak pracovalo s ním. A to je to najdôležitejšie. A potom to už pôjde. Hej, keď nechá so sebou pracovať. Takže fajn, takto narádnu dnes, útorok, sa ponoriť do Božej lásky aj skrze týchto mučeníkov. Hoci vždy pri tom mučeníctve je to také, že človek trošku na to zazerá, že nie je to ľahšie, nie je to aj tak inak nejako, nie je to tak ako, hej. Tak musí to takto, tuto, s tými mučeníkmi byť. Hľadajme, skúmajme, aký princíp existencie Božia láska v nás má. Hej. To sa tak skúma, hľadá, tomu sa človek učí, hej. To sa učí srdce človeka. My to nevieme, hej, ako človek to tak objavuje, nachádza. Hej, Boh to tak učí cez tie rôzne naše aj deficity, aj to, čo nám nedá, aj to, čo nám zoberie. My tak môžeme, prečo si mi toto zobral, prečo mi toto nedáš, prečo toto nemôže mať. A potom, keď človek si tým prejde, tak zistí, že to Boh takto moje srdce učí jeho láske. A potom si človek povie, keď už si s tým prejde, dobre, chápem, Pane Ježišu. Takže takto nech nejako fungujú tie naše pochody a tie naše nachádzania aj na príhovor Jana Fischera a Tomáša Móra. Áno, potom po svätej omši budeme mať tú adoráciu až teda do tej 14. hodiny. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.